Ahoj, vítáme všechny, které zajímá život a studium v USA. Jsme tady, abychom vám přinesli další dávku inspirace a informací. Já jsem Adam. A já jsem Ondra. A vítáme vás u StudyGate podcastu, kde se společně pustíme do rozkrývání nástrah i nových příležitostí, které si pro nás Spojené státy připravily. Ať už plánujete studovat v USA, nebo jste prostě jen zvědaví, čím se život ve státech liší, těšíme se, že vám přineseme nový pohled na věc, ale také praktické tipy od našich hostů. Těšíme se na vás u dalších dílů StudyGate podcastu. Pôvodne som si myslela, že Ježišmária Harvard, že tam sa nebudem hlásiť, nie? Že však to je niečo iné. A je to úplne normálna škola, ako každá iná, majú normálne príjmačky, že každý človek tam má nejaký Nobelovú cenu alebo niečo. AI nebude sama o sebe niekde fungovať. Na jedného patológa pripadá asi 40,000 pacientov. Hej. Dobrý den, dnes je naším hostem Jana Lipková, absolventka lékařské fakulty na Harvardu, působící jako odborný asistent na lékařské fakultě v Kalifornii, kde se zabývá především moderními technologiemi a umělou inteligencí v medicíně. Ahoj Jano. Ahojte. Já jsem tě teda v tom intru představil relativně krátce, ale když jsem si to připravoval, tak mi přišlo, že tam bylo strašně moc informací, kterým jsem úplně nerozuměl. Mohla bys mi tak nějak prosím představit, čemu se vlastně věnuješ a čím se v té praxi svojí zabýváš? Môj lab sa zaoberá výskumom umelej inteligencie, zameraním na diagnózu a prognózu pre pacientov. S tým, že my skúmame medické dáta a sme na oddelení patológie. A jedna vec, čo tu chcem povedať je, že keď som bola mladšia, som pozerávala nejaké detektívne seriály, tak patológia nie je len na, čo sa týka mŕtvych ľudí, nie je to len na pitevni, ale patológia je výskum všetkého, čo sa týka tela. Od toho, keď vám odoberú vzorku slín, krv, keď je nádor a kúsok tkaniva sa odoberie, akákoľvek časť tela, čo sa skúma. Čiže že nepracujeme len s mŕtvými ľuďmi, to je forenzná patológia, to je super, ale patológia sa vlastne používa na akúkoľvek diagnózu od rakoviny po, keď máte transplantáciu orgánov, všetkého. No a jedna taká problém je, že tá patológia alebo histológia je veľmi zložitá a my sa snažíme vyvinúť umelú inteligenciu, aby pomohla doktorom mať lepšiu diagnózu, pomôcť im analyzovať tie dáta, alebo aj objaviť nové veci, ktoré možno ešte nevieme, alebo ľudia nevedia manuálne robiť. Ty jsi studovala na několika školách v zahraničí a s mnoha školama i spolupracuješ nebo vydáváš i s profesorama a podobně. Jaká univerzita a hlavně teďka teda v Americe tě nejvíc oslovila? To bude asi... Ja som bola na Harvarde a to bolo úplne, že mi to otvorilo oči, to bol obrovský rozdiel. Ale nie preto, že teraz Harvard je nejaký úžasný, ale preto, akí boli tí ľudia a prístup, to by sme tu mohli byť nadlho, ale to obrovský rozdiel. A je to těžký se dostat na Harvard? Záleží. Na doktorantské štúdiu to bolo jednoduchšie, ale nechcem, aby sa ľudia teraz báli, lebo pôvodne som si myslela, že Ježišmária Harvard, že tam sa nebudem hlásiť, nie? Že však to je niečo iné. A je to úplne normálna škola, ako každá iná, majú normálne príjmačky, len to človek musí prihlásiť a nesmie sa báť. Ta kultura na tom Harvardu by nás vlastně zajímala. O tom jsme se trošku bavili. Co je tam teda za tu kulturu? Ty už to trošičku načala, tak aby jsme to otevřeli úplně. Je to strašne veľa. Jedna vec je, že máš na štvorcový meter počet fantastických vedcov, je asi najvyšší na svete, že každý človek tam má nejaký Nobelovú cenu alebo niečo. To len tak som chodila po tých chodbách, aby si nevšimli, že nie som moc chytrá. Fantastický. Ale veľký rozdiel, čo som chcela tu spomenúť je, že na Harvarde sa nejak akoby zmenil prístup a teraz úspech profesorov sa hodnotí podľa úspechu ich študentov a to je veľký rozdiel. Pretože ako študent dostane toľko podpory, tam nie je to, že teraz študenti pracujú pre profesora a sa musia zapáčiť alebo niečo. Profesor pracuje pre tých študentov a jeho cieľom je, aby boli úspešní. Čiže máš plán, ako budeš postupovať, všetko, na čom pracuješ ako študent k niečomu vedie, že to nie len tak sa hráš na vec a teraz si tam sám v labe nevidíš profesora niekoľko mesiacov. To je obrovský rozdiel. A měla jsi možnost tam třeba i pracovat nebo potkala se s nějakým krajanem, Čechem, Slovákem? Ja som nastúpila na Harvard a
vo februári 2020 a 2 týždne na to prišla korona, všetko zavreli. Tak to bolo trochu náročnejšie, ale stretla som, bolo také, že občas mi niekto napísal na LinkedIn, ja som zo Slovenska, tiež sme na Harvarde, tak že super. Ale nejak sme sa moc neprepojili. Jak tam probíhá placení té školy? Dostáváš, když to je teda doktorský studium, je tam nějaký stipendium, nebo je to placeno státem? Jak to přesně takhle probíhá? Na doktorandskom štúdium dostávaš plat od profesora, čiže profesor má nejaké granty a keď máš grant, tak môžeš prijať študenta, ktorého potom platíš. To isté aj pre postdoktorantov. Na magisterskom a bakalárskom štúdiu tam už si to väčšinou musíš platiť sám a tam sú kde ľudia sa zadlžujú. Ale čo sa dá, sú aj nejaké že granty alebo scholarships pre študentov. Ale to, že doktorantské a postdoktorantské štúdium si už normálne ako zamestnanec si platený, máš zdravotné všetky tie výhody, takže ako normálna pozícia. Já bych se chtěl teďka trošku už obrátit na to AI. Jak to vlastně funguje? Jak si to můžeme představit jako like? Já třeba pracuji s ChatGPT nebo Google Bard, ale hádám, že to není úplně to, s čím pracuješ ty. My sme tí, čo by ten Google Bard a ChatGPT vyvíjajú. Ono je... Dobrá otázka. Pracujeme väčšinou s medickými snímkami, čo sú snímky z mikroskopické, keď sa dá tkanivo pod mikroskop, alebo z radiologické snímky, ako máš MRI a CT scan. A my používame tú umelú inteligenciu na to, aby sme rozoznali nejaké vzory v tých snímkoch. A môžeš si to predstaviť, že to nie je nejaká ako mágia, že my máme... Povedzme, chceš vyvinúť model, ktorý bude detekovať, či pacient má nádor alebo nie. Tak mu dáš veľké množstvo dát a povieš mu, že títo pacienti majú nádor, títo nie. A ten model, a hlavne teraz s umelou inteligenciou a deep learning, sa snaží rozoznať, ktoré informácie sú dostatočné na to, aby vedel predpovedať, čo sa stane. Že model sám sa snaží zistiť, že takto vyzerá asi nádor, alebo toto sú nejaké znaky choroby. Ale v podstate to, že máš veľké množstvo dát a ten model sa učí sám. A môžeš ešte akože iné zjednodušenie by bolo, že nie je to akože nejaká, takto umelá inteligencia nemá vlastné vnímanie a není to, že teraz môj model plánuje zobrať nadvládu nad svetom. V podstate to máš veľký... Výhodou tých modelov je, že máš strašne veľa parametrov, ktoré teraz vieme spracovať, pretože máme grafické karty a dovolia nám robiť ťažšie výpočty a väčšie, ako by sme normálne mohli. A je strašne veľa parametrov a na základe toho sa to nejak sa ti podarí popísať ten systém. A teraz neviem, že koľko vieš, ako máte skúsenosti, aby som vám nerozprávala niečo, čo nedáva zmysel. Ne, tohle určitě dává smysl. My jsme teda totální, jak Ondra řekl, chat GPT a tím to tak zhruba jako končí. Máme asi nějakou rámcovou představu. Ale chtěli jsme se zeptat, v jakých oblastech té medicíny je podle tebe AI, kde podle tebe má největší uplatnění, kde se dá nejlíp použít? Asi vo všetkých. Bude to trochu zamerané s tým, čo ja pracujem. Napríklad, čo sa týka patológie, všetky rakoviny sa musia diagnostikovať na patológii, iba že máme strašne málo patológov vo svete. Napríklad v Amerike je, tuším, že na jedného patológa pripadá asi 40,000 pacientov, iba že v nejakej Afrike je to jeden doktor na 9 miliónov ľudí. A to znamená, že tí ľudia musia strašne dlho čakať, než vôbec dostanú diagnózu, než sa dostanú na liečbu. A to je tak strašne veľa času sa vyhodí. A čím skôr sa nastúpi na liečbu, tým horšie to je. A mohol by si mať, umelú inteligenciu, ktorá robí iba malé veci, že povie doktorovi, že títo pacienti sú OK, tí sú zdraví a títo neviem, tu je to nejaké zložitejšie. Najskôr sa pozrie na týchto, alebo že prioritizovať pacientov. Alebo veľakrát, keď robíme diagnózu, my potrebujeme viacero doktorov, aby sa pozreli na tú istú vec. A že to nemôže byť len subjektívny názor, ale musí sa viacero odborníkov zhodnúť. A zase tam by si mohol mať umelú inteligenciu, ktorá to môže urýchliť, môže poskytnúť ďalší názor. Čiže to je veľa vecí, čo doktori robia, sú, že to je manuálna práca, že nemusíš počítať nejaké bunky. Stále máme doktorov, ktorí pracujú 80 hodín denne, že to je nenormálne. Kebyže môžeš mať umelú inteligenciu, ktorá im ušetrí hodinu denne, tak neviem, môžu sa vyspať lepšie. A že to je ako na zlepšenie takých automatizáciu vecí, ktoré normálne doktori robia, ale nevyžadujú nejaké úplne
hlboké myslenie. To je jedna vec, kde môžu pomôcť. Potom ďalšia vec je poskytnúť diagnózu ľuďom, pre ktorých by teda čakali dlhšie alebo ktorí nemajú prístup k doktorom. A potom sú ešte aj nové veci, kde používam umelú inteligenciu na objavenie nových vecí, nejak zistiť, ktorá liečba bude pre ktorého pacienta výhodnejšia, ako môžeme zlepšiť vývoj liek a tak ďalej. No, asi som úplne neodpovedal. Ale všetky smere, každý môžeme benefitovať z umelej inteligencie. Aj normálni ľudia, keď použiješ GPT a spravíš niečo rýchlejšie, však prečo nie, no? Ja, ty jsi mi to teďka trošku teda už odpověděla, ale kromě teda nějaký diagnózy, analýzy dat nebo takhle, je reálná i představa, že by umělá inteligence mohla nějakým způsobem asistovat třeba při nějakým operačním zákroku, něco takového? Také už máme, sa to volá Da Vinci. A je to v podstate robotická ako keby ruka, ktorá pomáha doktorom. Má to dve výhody. Môžeš si predstaviť, že to je veľká robotická ruka a doktor môže na diaľku kontrolovať toho robota, aby robil operáciu. A máš výhodu, že ten doktor ani nemusí byť v tom istom štáte ako ten pacient, aby mohol robiť operácie, že môže mať nejakého odborníka, ktorý na diaľku operuje. Ale potom je tam ešte, že ten robot má nejaké kontrolné mechanizmy, že napríklad nedovolí doktorovi, aby niečo prerezal nejakú cievu alebo aby nedošlo k nejakým manuálnym chybám, že ten robot ako kontroluje. Alebo sú ďalšie, že sa snaží, keď je operácia, tak sa pomôže napríklad vizualizovať toho pacienta alebo nádor v 3D, že si to vie doktor lepšie predstaviť, alebo nemáš úplne nejaký náhľad, keď máš operáciu, tak ale tá umelá inteligencia ti to môže pomôcť, že takto to vyzerá z druhej strany, tuto bude asi nejaká cieva, tu si daj pozor. Takže aj na operáciách, no. Mě ještě teda v této souvislosti napadlo. Jak se díváš na takovýto samovyšetřování pacientů, jak si dejme tomu do Google, v lepším případě třeba do ChatGPT napíšou, hele, bolí mě hlava, a on jim to něco vyplivne, co jim může být. Jak se díváš na to? No? Záleží. Na jednej strane je dobré, že sa ľudia zaujímajú o svoje zdravie. Problém je, keď sa už tak nejak samodiagnozuješ a potom máš z toho stres. Ale teraz ChatGPT práve ľudia ukázali, že to môže pomôcť, že ChatGPT vie aj keby mať reasoning, že ti vie vysvetliť, že čo a ako, prečo. To bolo to je fajn. Aj boli práve štúdie, že aby niektorí ľudia, ktorí bývajú ďaleko od nemocníc, aby nemuseli dochádzať, že aspoň toho, čo GPT sa spýtajú alebo zistia nejaké priebežné diagnózy. Veľmi to pomáha práve na psychológii a psychiatrii, na liečbu depresií a takýchto. Takže určite zase to je veľké uplatnenie. Ako nemôžeme sa sami diagnozovať a potom si dávať lieky, ale zaujímať sa o svoje zdravie a prečo nie? Jak celkově probíhá ten vývoj toho AI pro medicínu? Jaký týmy na tom pracujou? Jak si to můžeme představit? A dá se to pak třeba použít i pro veterináře například, nebo i pro jiný vlastně obory? To si dobre povedal, že sú tam tie týmy, lebo keď chceš vyvinúť umelú inteligenciu pre aplikáciu v medicíne, tak my to nemôžeme robiť bez doktorov. Čiže vždycky, keď ja vyvíjam nejaký projekt, tak nájdeme doktorov, ktorí sa práve špecializujú na tú danú chorobu, ktorí pracujú s dátami a máš vždycky veľké ako množstvo tých dát. Máš doktora, ktorý sa rozpráva s pacientami, máš doktora, ktorý sa pozerá na tie snímky, ktorý sa pozerá na výsledky krvi, nejaké genetické vlastnosti. A vždycky pozbierame taký ten tým ľudí a rozprávame sa, že kde by umelá inteligencia mohla pomôcť, aké sú konkrétne prípady, čo môžeme robiť lepšie. A potom sa vyvíja ten projekt, ako my navrhneme nejaký model, ktorý je nejaký má základné vlastnosti a si ideme späť k tým doktorom, aby nám dali feedback. Tak to je veľmi zaujímavé, lebo veľakrát ty si myslíš, že niečo tak je, potom príde doktor a vôbec to tak nie je. Čiže vždy to tak ako postupne, že máš veľký tým ľudí, aby to bolo korektné z technického, z medicínskeho hľadiska a potom sa to ešte, umelá inteligencia sa vždy musí testovať na dátach z iných nemocníc, lebo môže mať, možno si veľa počuli, že môže byť biased, alebo že môže nejaké vždycky ešte aj rôzni pacienti z rôznej geografickej alebo etnickej skupiny, ten model nemusí fungovať, tak sa nazbierajú ešte dáta z iných nemocníc, preto práve, že máme veľa tých spolupráci aj s Českou republikou, aj s Európou, aby sme pozbierali dáta, aby sme overili ten model a potom chce to otestovať na veľkom množstve dát a už sme s tým všetci spokojní, že sa to porovná, ako to je oproti doktorom, čo si doktori myslia, potom nakoniec máš nejaký produkt. Okay. K tomu bias se ještě určitě dostaneme, na to vím, že tam máme pár otázek i od diváků, ale napadlo mě teďka rychle,
můžou si lidi zvolit, protože ty jsi říkala o té ruce, že je i ovládaná třeba z jiný země. Když bych byl pacient, tohle mi musí doktor říct, že to bude třeba z jiný země a já tomu musím dát souhlas, nebo to AI na mě může být prostě aplikovaný, protože to je v rámci té nemocnice. Jak tohle vlastně funguje? Tak tá robotická ruka, to asi budeš musieť vedieť, že ťa budú operovať robotickou rukou. A väčšinou, aj keď je operácia, tak vždycky vieš, kto bude tvoj doktor a pacient má informácie, ako to bude prebiehať a kto všetko tam bude. Čiže by si vedel, že to je doktor, nemôže tam nejak vyskočiť na teba. Ale to, že či už nejaký doktor, keď napríklad musí počítať tam nejaké bunky, že či mu to pomôže spočítať AI alebo nejaký program, to už asi ti nebudú hovoriť. Ale vždy, keď sú niečo nové, že sa to testuje, tak pacienti musia vedieť. My ani nemôžeme používať dáta od pacientov bez toho, aby to oni vedeli. Aj na výskum, že neviem, pacient tu bol pred 30 rokmi, tak stále sa to musí, vždy to musí byť overené, tá etická komisia to musí odsúhlasiť, že môžeme tie dáta vôbec používať na výskum. A potom v aplikácii, kebyže aj robí diagnózu, tak to musíš vedieť. A takhle to zní strašně skvěle všechno, ale existují podle tebe i nějaký rizika? Hej. Myslíš AI? Určite jeden veľký problém je, že máme veľkú variáciu v tých dátach, že napríklad na histopatológii tie snímky sa môžu, alebo tie vzorky od pacienta sa môžu spracovať inak. Máme rôzne metódy, ako sa to tkanivo skladuje, ako sa pripravuje a tam sú veľké rozdiely v tom, či už to je spracované ručne, manuálne a tak ďalej. A všetky tieto malé rozdiely môžu ovplyvniť, ako bude ten model reagovať. A ty to nevieš dopredu. Nevieš teraz, či nejaká nemocnica v Banskej Bystrici bude mať iné dáta. Čiže veľmi ťažké je zaručiť, že ten model sa bude správať konštantne na všetky dáta, na všetkých pacientov. Veľký rozdiel máme pacientov s rôznymi etnickými backgroundami. A ten model nemusí vždy dobre reagovať. Jednak to je historicky dané, alebo nejakí pacienti, ktorí boli majú nižší income, nižší plat, môžu prísť k doktorovi neskôr, že už majú napríklad rakovinu v vyššom štádiu, tak ten model si tam môže nejak zle spojiť, že teraz chudobní ľudia majú horšiu diagnózu a tak ďalej. Čiže veľký dôraz sa kladie na to, aby ten model práve nebol bias, aby bol objektívny a všetky možné podmienky. No ale môže sa stať, že to že niečo je iné, ten model nereaguje. Ale práve keď sa modely aplikujú už niekde na klinické štúdie, tak je tam veľa kontrolných mechanizmov, že sa to musí... Sú tie dáta rovnaké, je to všetko tak, ako sme si predstavovali a doteraz vždy ten model je iba ako výpomoc pre lekára, že nefunguje sám, aby teraz niečo robil. Ale môže sa stať, ešte doplním, že ľudia si môžu, alebo doktori si môžu veľmi zvyknúť, že však tu mám tento model, ktorý mi pomáha robiť diagnózu, tak už sa nemusím toľko sústrediť. A vieš, že sa tak nesnažia. No. No, to jsme si právě trošku představovali, nebo tak jsme, když jsme o tom debatovali, o těch otázkách, takže by se tohle mohlo stát. Ale i s těma kulturníma rozdílema jsem slyšel, že třeba Alexa od Amazonu, že moc třeba nemusí jiný anglický dialekty, že je natrénovaná prostě na té Kalifornii, na tom přízvuku a všem. A pak třeba nerozumí nějakým lidem. My jsme ji právě doma měli a často třeba s tím měli i kamarádi problém, prostě nerozuměla jim. Ale máme tady otázku právě o tom tréninku toho AI. Kde se sbírají ty data a jak je ta etika dodržovaná? A sú veľké databázy dát, ktoré sú akoby voľne dostupné. Máme veľkú databázu napríklad magnetickej rezonancie snímok, ktoré ľudia už dali normálne na internete, môžeš si ich stiahnuť a môžeš na nich trénovať model. Ale všetko musí byť, tie dáta musia byť anonymné. Taká zaujímavosť, napríklad keď máš snímku pacientov hlavy, napríklad magnetická rezonancia alebo CT, my väčšinou tie dáta sa anonymizujú v zmysle, že tam nemá žiadne meno alebo rok narodenia alebo žiadne takéto informácie. Ale práve keď máš tie snímky tváre, snímky hlavy, tak sa dá z toho poskladať tá tvár, že možno nevieš, ako sa pacient vodá, ale môže vidieť jeho tvár. Tak práve na to sa robia, keď sa dávajú dáta von, tak napríklad sa tá časť tváre odreže z tých snímok, aby sa nedal pacient identifikovať. Čiže to sú tie dáta, ktoré sú voľne dostupné. A potom v nemocnici my musíme vždy, keď mám nejaký projekt, tak ideme za etickou komisiou a povieme, aké dáta budeme zbierať, ako ich budeme zbierať, ako budú o tom pacienti informovaní.
A oni to musí teda všetko odsúhlasiť a potom sa tie dáta môžu nazbierať, môžeme na nich vyvíjať model, ale vždycky obrovská kontrola, nikdy nemôžu osobné údaje sa niekde objaviť alebo nič také. Ani napríklad nemôžeme len tak si zdieľať dáta medzi nemocnicami, vždy musí byť dohoda medzi nemocnicami, že presne tieto dáta takýmto spôsobom sa budú prenášať. Ešte musíte aj napísať, toto bude na externom disku a bude to tam preto a tento disk bude v tejto miestnosti. Veľká kontrola, lebo to by bol veľký problém, kebyže nejaké osobné údaje udú. A taktiež aj keď má niekto nejakú, nie to len tá identifikácia tvára alebo osobných údajov, ale keď má niekto nejakú veľmi netypickú chorobu a teraz by ste mali článok, mali sme tu pacienta, ktorý má túto chorobu, aj to iba jeden v miliónoch a dáta sú z tejto krajiny, tak sa to zase dá nejak identifikovať. Musí byť veľmi potrebný. A existuje ještě nějaká legislativa, která omezuje nějaký další vývoj AI v medicíně nebo v lékařství celkově? Vývoj možno ani nie, ale aplikácia AI nemôže len tak, že si vyvinieš model a teraz to donesieš do nemocnice, aby sa testoval. V Amerike máme FDA, čo to je Food and Drug Administration. V Európe sú tiež veľké komisie, ktoré práve uvádzajú, ako ten model musí byť otestovaný. Musí to byť normálne, keď máš klinické štúdie na nejaké lieky, tak musí byť klinická štúdia s tým modelom, že sa bude skúmať, musí sa garantovať nejaká presnosť. Čiže práve, že veľa tých kontrolných orgánov, než sa vôbec AI dostane k pacientovi. Co nás ještě napadlo k těm rizikům, tak že někteří si asi myslí, že lékaři potom přijdou o práci. Měli by se lékaři bát, nebo spíš by se měli radovat, že se jim to usnadní? Som čakala túto otázku. A podľa mňa sa lekári nemali bať. Jednak, ako som pomínala, lekári pracujú 80 hodín, niekedy 24-48 hodín, však to je nenormálne. Čiže skôr by sme sa mali povedať na to, ako tá AI im ulepší život a žiadna AI nebude sama o sebe fungovať. To je iba na to, aby pomohla lekárom, že neviem, aby mohli pracovať rýchlejšie, efektívnejšie. Keď už nič iné, aby mali aspoň viac času napríklad na výskum alebo stráviť viac času s pacientom. Veľakrát v Amerike to je, že tam proste prebehneš toho cez kanceláriu lekára, že na teba nemá čas, nevysvetlia ti to veľa ľudí, aspoň starších majú problém pochopiť, že čo vlastne sa im deje. Že veľa takých tých vecí, ktoré vyžadujú človeka, ako toho ľudského človeka, lekára, a kebyže AI aspoň 10% ich práce môže nahradiť, aby sa mohli venovať tomu, čo AI nevie, tak by to bolo lepšie pre všetkých. A AI nebude sama o sebe niekde fungovať. Zase to musí byť ten doktor, ktorý tam dá tie dáta, vie, čo od tej AI má vedieť ako výskum a čo ako výstup toho AI, ako to analyzovať, ako sa to potom spojí s ďalšími. Napríklad, keď AI ti povie, že tento pacient má rakovinu, tak tam to nekončí teraz, aká bude liečba, ako sa to spojí s ďalšími možnosťami a tak ďalej. Čiže určite nie. Určite nebudeme nikomu kradnúť prácu. Ale veľa ľudí sa toho bojí, no. Nebo když jsme si dělali přípravu, tak vlastně já jsem narazil na články, že umělá inteligence zvyšuje úspěšnost umělého oplodnění, pozná rakovinu dřív než lékaři, vyvíjí nová antibiotika, nějaký implantát do mozku snad vracel i cit ochrnulému člověku. Je to opravdu takhle všechno daleko? Nebo myslíš, že se s tím v řádu let už budeme setkávat běžně? Je taká veľká medzera medzi tým, čo robíme vo výskume a potom, čo sa naozaj... Čiže sú veľké možnosti AI, ako môže ulepšiť výskum a všetko, ale nie je to teda, že my tu máme AI v každej nemocnici. Ale môže to veľmi, veľmi vylepšiť celý výskum, všetko od pacienta pre študentov. Neviem, či odpovedám na tvoju otázku, ale hej. Že nie sme tak ďaleko, ale je tam veľa možností. Když jsi říkala, že tam je teda mezera mezi tím, co je už publikovaný a co už teda lidi vědějí a na čem vy pracujete, dá se nějak třeba poodkrýt, na čem se pracuje teďka? Co jsou nějaké novinky, které můžeme vidět v rámci dalších třeba 5-10 let? No, ja to zase mám z toho môjho pohľadu, čo sa týka medicínskych dát, ale veľká otázka je teraz, no, už máme umelú inteligenciu, ktorá vie napríklad rozpoznať nádory, keď mu dáš magnetickú rezonanciu snímku alebo nejaké tie mikroskopické obrázky. A teraz veľká otázka je, ako môžeme využiť AI, aby sme všetky tieto informácie z rôznych dát poskladala dokopy. My to voláme multimodal AI, že to nie je len, že teraz sa pozrie na jedna dáta, ale celý sa snaží pochopiť celý kontext toho pacienta, akú mal históriu, a aké má všetky ďalšie informácie, čo sa
že to nie je len diagnóza na základe jedných dát, ako sa teraz normálne robí v medicíne, ale čo všetko vieme pochopiť o tomto pacientovi, aby sme vedeli čo najlepšie predpovedať jeho budúcnosť. A toto je veľmi zložité pre doktora, keď si predstavíš nejaké genetické dáta a máš tam 3000 snímkov, tak sa to ťažko všetko skladá dokopy, ako to funguje, ale AI by to mohla automatizovať a môže nám pomôcť lepšie pochopiť rozdiely medzi pacientami, prečo niektorí pacienti odpovedajú lepšie na liečbu, prečo sa im vráti rakovina skorej ako iným. Čiže veľká časť je využiť AI na spracovanie veľkého množstva dát, aby sme našli rozdiely medzi pacientami a lepšie pochopili jednotlivých pacientov, ako im pomôcť čo najlepšie. Možno to nie je také úžasné ako implantácie do mozgu, ale má to veľký dopad. A potom všetky tie asistenčné prístroje pre doktorov, ako môžeme spraviť veci pre nich rýchlejšie, efektívnejšie, bezpečnejšie a tak. Je něco, co brzdí jako ten další rozvoj, ať už finance, legislativa, nebo něco, s čím si úplně nevíte teďka rady? Veľký problém je prístup k dátam, aspoň v medicíne. Musíš veľa tých approval etických komisí a je to veľmi ťažké dostať sa k dátam. A potom, keď som spomínala multimodel AI, kde chceš pozbierať rôzne dáta o pacientoch, je strašne zložité, ale to sú dáta z rôznych oddelení, nevždy spolu komunikujú, nejak to naskladať, tak to je veľký rozdiel. A ďalšia vec s tým veľmi spojená je modely, oni úplne nevedia, ako fungovať, keď nejaké dáta chýbajú. Môžeš mať pacienta, máš o ňom veľa informácií a teraz jedna mutácia nebola ti chýba a ten model nevie, že čo s tým, že jak to nahradíš, to nejakou nulou, ale však to, že nie sú také flexibilné tie modely, aby vedeli reagovať na to, že každý pacient je iný, nemá všetky dáta rovnaké. Potom veľa je aj o tom, ako priniesť tie AI do klinickej praxe. Jedna je, že ti tu funguje model v tvojej laboratórii, je to fantastické, ale potom, keď to chceš priniesť k pacientom alebo do nemocnice, tak je veľký rozdiel. Napríklad to malo Google, vymysleli na diagnózu mať snímku oka, aby sa dá potom zistiť, či má pacient diabetes, čo to je, a cukrovku. A fungovalo to fantasticky a potom doniesli teda mobilné telefóny niekde do Indie, kde to chceli teda testovať. Iba, že každý má iný telefón, je tam iné svetlo, ľudia to nevedia správne používať a už to nefungovalo. Čiže prekonanie takej tej bariéry z laboratória priamo k pacientovi, že čo všetko. A potom veľakrát aj pacienti to nepoužívajú tak, ako si predstavuješ, alebo aj doktori ako si predstavuješ. A ešte posledná je možno takéto logické myslenie pre to AI. Napríklad my môžeme mať model, ktorý ti povie, že tento pacient má nádor alebo nie. A väčšinou to je, že špecifický nádor, že tento pacient má nádor na plúcach alebo nie. Ale keď tomu modelu dáš snímok, ktorý neobsahuje plúca, tak stále ti musí povedať, že je tam nádor alebo nie. To už zase takéto logické alebo nejaké kontrolné mechanizmy pre to AI. My už teďka tady máme otázky od diváků. A jedna z těch prvních je, a kdy může jít model do produkce? Jaká je ta přesnost? Jaká přesnost je vyžadovaná po tom modelu, aby tam mohl jít? Protože v tom zdravotnictví jako teoreticky lidi vyžadují, aby to bylo 100%, ale ne vždycky ty modely asi jde vůbec, aby byly 100%. Nič nie je 100%. Veľakrát v medicíne, keď sa spýtaš dvoch doktorov na tú istú vec, nedostaneš rovnakú odpoveď. Záleží, čo sa týka ako presnosti tých modelov, záleží, čo ten model má robiť. Ak to má nejak detekovať nádory, tak sa vždy upraví, aby bola presnosť. Hranice je, aby to bolo také dobré ako človek, alebo lepšie. Ale veľa vecí je, že ľudia to napríklad nevedia. A keď chceš taký model priniesť do praxi, tak akákoľvek ďalšia informácia, že ten model ponúkne, je ešte užitočná. Možno taký príklad, mali sme štúdiu, že sa to volá nádory neznámeho pôvodu, čo je dobre preložené. V podstate sa stane, že príde pacient do nemocnice a nájde sa, že má metastázu niekde na tele, ale nevie sa nájsť ten pôvodný nádor, odkiaľ ten nádor metastázoval. A liečba vždy záleží od primárneho nádoru, lebo všetky tie špeciálne terapie je zamerané na pôvodný nádor. Lebo či už máš nádor na prsiach, na plúcach, na mozgu, každý má iné vlastnosti a potrebuje inú liečbu. A keď sa nevie ten primárny nádor nájsť, tak sa ten pacient má veľmi málo možností na liečbu. A práve my sme vyvinuli model AI, ktorý skúmal veľké množstvo týchto dát a snažil sa predpovedať, že 3 najmožnejšie diagnózy toho primárneho nádoru. A to je napríklad niečo, čo doktor nevie ti povedať, ale toto veľmi urýchli hľadanie toho primárneho nádoru, lebo že keď môže byť skadekoľvek a keď sa nevie nájsť, tak je to veľmi zložité, ale tak to povieš, tak ne,
najpravdepodobnejšie sú tie 3 možnosti, tak teraz urobíme genetické testy na tieto možnosti. Vieš, že to nemusí to byť úplne najpresnejšie, ale že to ponúkne ďalšiu informáciu, ktorú by doktor normálne nemal. Mhm. Já tady mám jednu otázku, takovou trošku možná záludnou. Kamarád se mě ptal na longevity escape velocity. Ono to jde úplně přeložit do češtiny, ale pro naše diváky je to vlastně hypotetický stav, kdy pokrok v medicíně za rok dokáže prodloužit život pacienta o víc než rok. Takže taková jako situace, dal by se říct skoro nesmrtelnost, ale myslíš si, že se k tomu medicína jednou dostane, nebo za jak dlouho třeba je takový stav potenciálně možný? Že budeme ešte to nekonečné, to asi nie. Ale už sa to deje teraz napríklad to, že vieme veľa je o prevencii v medicíne, že keď vieme využiť umelú inteligenciu na to, aby skúmala dáta pacientov automaticky niekde v pozadí a hľadala, že kto má väčšiu šancu vyvinúť rakovinu a potom vieš pre týchto pacientov, aby chodili častejšie na kontroly, to je veľká vec o prevencii a keď nájdeš to na to rýchlejšie, tak zase to má veľký dopad na pacienta. A veľa vecí, keď vieme lepšie predpovedať napríklad liečbu, že ktorá liečba pre daného pacienta je najužitočnejšia, zase to ušetrí ďalší rok života, alebo tak nejak. Asi to nebude, že budeme žiť do nekonečna, ale vo veľa veciach to práve pomáha tým pacientom. Jak přistupujete k datům, který můžou být často nevyvážený? A tady se právě ten divák ptá hlavně na to, kde tam může být teda ten bias v těch modelech, ale zároveň, že nemáte asi, nebo je víc zdravých lidí asi než nemocných, takže těch dat třeba tam může být míň. Takže jak ty modely pak trénujete, když nemáte tolik dat? No, tak. Nikdy nemáme dosť dat. Je veľa, snažíš sa nazbierať čo najviac dát, ako môžeš, potom cez nejakú spoluprácu s inými nemocnicami a práve tie databázy, ktoré sú voľne dostupné. No ale potom sú aj nejaké technické veci, ako sa dá zlepšiť ten model. Napríklad, čo robíme veľa, sa volá transfer learning, ako keby nejaké prenosné učenie, že nepotrebuješ teraz dáta pacientov, aby si sa naučil nejaké základné informácie o obrázkoch, že čo je farba, čo je tvar, tak tie väčšinou trénujeme na predtrénujeme ten model na dátach, neviem, zvieratiek, sa to volá natural images, tam obrázky psíkov, mačičiek, ale tie sú dostupné na to, aby sa model naučil rôzne farby, veľkosti, tvary a potom už máme limitované množstvo tých medicínskych dát, na ktorých sa ten model ako keby zlepší v tej konkrétnej úlohe na špecifickú rakovinu alebo špecifický nádor. Tak. Já mám takovou jednu osobnější otázku teďka a to, jestli umělou inteligenci používáš i v nějakých jiných oblastech života, právě v osobním životě. Ja veľmi si to užívam. Napríklad ChatGPT a používam každý deň, je úplne fantastické. Neviem, či to možno takto nahlas hovoriť. Ale keď píšeme články, tak je to strašne, mi to pomáha, že napríklad môžeš napísať kostru článku, nejak len tak halabala a potom sa spýtaš toho ChatGPT, aby ti to opravil chyby, nejak našiel lepšie vety, ako niečo povedať. Alebo aj keď hľadáš nejaké, toto je nejaká nová téma, čo o tom vie ChatGPT. A potom aj na programovanie teraz s ChatGPT je úplne fantastické. Môžem povedať, potrebujem napísať takú funkciu, taký kód, napíš mi a kamera musíš to vždy overiť, okontrolovať, ale veľmi to urýchluje veci. A potom aj také tie bežné, neviem, ako Alexa a také, to je skôr zo srandy, ale je to super. Tam na tuhle otázku přímo navazuje další otázka a to je, jestli máš někdy strach z AI a to jsou třeba takový ty marketingy, kde vlastně pár lidí ukázalo, že Alexa z ničeho nic třeba ví, co si mají jít nakoupit, nebo jim to nabízí, že jo, na tom Facebooku a tak. Máš strach někdy z AI a kam se ubírá? Tak to tiež ma to prekvapí, keď niečo len tak sa rozpráva a potom môj telefón mi navrhne, že si to chcem kúpiť. ale na druhej strane nie, mne to úplne nevadí. Ja si nemyslím si, že Bill Gates alebo Alexa sa úplne zaujíma o to, čo ja robím. Skôr to je také, že je to pre mňa, pokiaľ je to pre mňa užitočné, tak mi to nevadí. To je možno môj názor. Ale taktiež máme aj veľký výskum práve na tom, ako sa kontrolovať tie dáta nielen pacientov, alebo užívateľov práve, čo všetko Alexa sníma bez toho, aby si o tom vedela a práve sú štúdie, aby sa ukázalo, že vlastne my vieme Alexa, že čo robíš a tak ďalej, že ako sa to všetko kontroluje. Tak áno, to veľký výskum, ale nejak ma to nedesí, že Alexa niečo nevie.
A už za nás poslední otázka, taková tradiční. Co by si doporučila studentům nebo lidem, kteří by chtěli například jako ty na Harvard, nebo aspoň to dotáhnout někam do Ameriky na nějakou prestižní univerzitu? Určite to treba skúsiť, treba akúkoľvek možnosť ísť študovať do zahraničia, musíš to využiť, či už nejaký, ja neviem, internship, letná škola, lebo vždycky sú tam tieto veci, ono také domino, že napríklad ideš niekam iba na týždeň na nejakú letnú školu, ale zase to je niečo, čo ťa ako rozlíši od ostatných tvojich kolegov a zase ti to pomôže sa posunúť niekam ďalej. A keď chceš ísť na Harvard, určite, ja by som každého motivovala. Možno pre nás v Európe asi je náročnejšie ísť tam na magisterské štúdium, pretože to je drahé a nie všetci môžu mať scholarship, ale na doktorantské a postdoktorantské štúdium tam už splatený, tam už je to normálna pozícia. Takže určite treba skúsiť. Netreba sa báť, keď som prvý raz šla na Harvard, som si myslela, že to sú nejakí polobohovia, no sú to normálni ľudia, treba skúsiť. A možno ešte taká praktická rada, skúsi vygoogliť, že keď napríklad pripravíš tú prihlášku na Harvard, musíš tam písať nejakú esej, že ako to má asi vyzerať, nejaké doporučenia. Spýtaj sa ChatGPT, ako to máš napísať a to skúsi, no. Super, my moc děkujeme za super rozhovor o AI ve zdravotnictví, v medicíně. Přejeme ti hodně štěstí a ať se daří. Ďakujem vám pekne. Pokud vás tento příběh zaujal a chtěli byste si život v USA vyzkoušet na vlastní kůži, podívejte se na náš web study.gate.cz.